máme tu part 8 rúža pre nevestu, môžeme zrovna na to. Keďže vás ostatné diely proste fakt bavia, ja neviem, čo na tom vidíte, akože pre mňa to sprostali, to je jedno. Proste robím to pre vás, ne pre seba, ale akože baví ma to. Chápem sa, proste baví ma to. A ja by som tie videa mala aj také zábavnejšie proste, ale jak som hovorila, nemám izbu sama proste. Chápem sa, takže nie, hoci keď je moja izba voľná. Takže tak. A nie vždy proste som doma sama, chápeme sa, tak proste keď som doma sama, môžem hulákať koľko chcem, chápem sa, ale v tých príbehoch myslím, ale inakšie proste nie, takže chápeme. Už je znova ráno, Ježišimaria, čo robiť? Môže odstrete, kde? Akože, kde je, Pane Bože, Veronika, ako ženy nastávaj. Kto ti dovolil ma budiť? Kto ti to dovolil? No nikto, ale kto mi to zakázal? Tiež nikto. Takže nemal si ma radšej ani budiť. OK, ale akože kde je Veronika? Mne to fakt, že nezaujíma. Pane Bože, na čo mi to je, že kde je? No výborne, teraz sa mi už nebude dať zaspať, môže sa ísť rovno predliecť. Však podľa mňa už sme stali poslední, veď pozri, koľko je hodín. Bo to proste akože tu sú kde hodín, to je jedno. No jasno, ešte sme stali prvé. No tak prečo to potom Veronika nie? Myslím ako našu skupinku. No tak ja som stala druhá z tých dievčat. OK, akože, ale nemyslím si, že by takto neskoro stávali. Kamo, však je 7:30. No, teda 6:30. No a väčšinou tam proste chýba, hej, to je jedno. Nie o 6:30, ale že je 7:30, hej. No proste tak 7:20. Ešte ty si fakt nenormálna. Výborne, tak ma zobudila. No, teraz sa si oblečiem. Ukáž, ako v tom vyzerá. Tak divne, vyskúšaj ešte toto. Toto je super. Takže toto vrátim na miesto. A ten žufanc nechám tu, aby som sa to rozoznala. Tak hej. A môžeme ísť dole. Ona je fakt, že už trafená na hlavu, lebo čo bože, jej všetko vadí, kamo. Ale mne kebyže zobudila, tak samozrejme, mne to nemôže vadiť do ryti. Halo, nevieš si po sebe upratať? Drž hubu, ja si to môžem dať tam, kde ja chcem. OK, zase dráma na začiatku dňa. Keby si chcel vedieť, to iba kvôli tebe dráma. Kamo, je taká sprostá. Ukáž. Vyzerá to trocha divne, skúsiť toto napríklad. Toto nevyzerá zle. Počkaj, takto. Nechám si toto. Takže toto pekne krásne poukladám. Vidno, že sú tu viaceré ružičky, tak to nehali župan, tak ja si to nechám. Prečo by som ja nemohla si nehať, keď oni, hej? Bože, to je vážne tá psychiatria, jak to furt v telke hovorili. Fakt som nevedela, že toto bude také ťažké. A že som tu vlastne sama. No, to mi dá ako neprekážancú hlúpe. A tu má niektorá z tých dievčat sluhu, alebo čo? To čo to každý tanier robí do ryti? Dobre, tak ja si to nechám, mňa to nezaujíma, keď sa oni takto nehávajú. Zatiaľ, čo sa proste ona vtedy tam hore prezriekala, tak ona si proste spravila raňajky. Na to som sa celý deň tešila, že si sedem ku tej telke. To sa robíte srandu, nepotisnete sa mi. Na gauči sa ísť nemá. Kto povedal? My teraz. Nie je to nikde v zákone, takže sa mi posunte. No nie? Bože, ste toto len sprosté. Ale sme ju odpinkli. Toto by sme mohli robiť častejšie. Čo, keď ste vy všetky takéto sprosté, tak ja vás nechám tak, idem si robiť jedlo. Haló, babi, čo to máme za prasiatko? Aké myslíš? No sa pozrite sa na ňu, ona sedí na gauči za prvé a plus je a má kávu. Čo sa absolútne akože na raňajky nehodí, je to sladké, čo má na tanieri. Ježiš, vy ste jaké prasatá fakt. Za to, že má sladké na obed, to neznamená nič. Chcete povedať, že aj vy ste mali dačo nezdravé na raňajky? Bože, vy ste jaké? Bože. Že som ju zabudla podpáliť tie vlasy spánku.
Preto to spieva ona, nie ja, hej. No tak nech teraz počká. A vieš, čo je neslušné? Keď tu húkaš na celý dom a všetkým to vadí. No ježi, že by sa toho nepodol. Skôr ty, že si jem to, čo ja chcem. Je to akože moja slobodná voľba, čo si dovoluje. Potom sa proste všetky najedli a tak. Proste pomake-upovali, pozreli telku a tak. Teraz prišiel Krištof. Takže ako vidíme vás o jednu menej. No aký nečakaný fakt. Prosím ťa ticho, Binina, nikto ti nedal slovo za prvé a za druhé idete teraz hrať hru. A nemá byť náhodou také rande? Nie, keďže vás Lukáško nestihol hneď spoznať, ako keby, tak až zajtra bude rande prvé. Bože, to čo akože všetkých dieli Rúža pre nevestu, to bolo hneď na druhý deň, kamo, a my si musíme ešte jeden deň počkať fakt, akože. No bohužiaľ je to tak. Musíš proste chápať tieto pravidla, keď tu chceš byť. Akože nechcem to byť, je to totálne psychiatria, ale kvôli Lukáškovi to tu vydržím. No, skôr kvôli peniazám. Dobre, ide nasledovať hra, takže poďte ku bazénu. Preto to zase spievala táto, hej, aby ste si nemysleli, že to spievam kamo ja. Juch i buch. No takže, dievčatá, vidím, že ste tu všetky. Aj také menšie prekvapenie, že ešte dneska bude také mini randičko, no večerné randičko s týmto, viete kým, Lukášom. Proste nasleduje hra a Lukáš vybere, ktoré 6 vás sa zúčastnia. A 3, ktoré sa nezúčastnia, tak môžu byť tuto na lehátku. Toto proste na tomto. OK, takže, no proste ukážem, že ktoré si posadali, to znamená, že tých si vybral. Môžete vidieť, ktoré si vybral a túto, ktoré nevybral. OK, takže Lukáš sa vás bude pýtať otázky a vy napíšte na vašu tabuľku, že čo si myslíte a proste ktorá samozrejme zase bude sa tá odpoveď najmenej zhodovať. Kamu, ty si fakt debil. No ja som si tak zabudol tabuľku. Výborne, môžeš ísť skúpiť do Čína na novú. Idem. No, a on tam proste skrátka dačo napíše a tá odpoveď, ktorá sa proste bude najmenej zhodovať, tak tá pôjde do bazénu. A môže si vybrať z týchto dievčat, ktoré sú vyradené, ktorá ju tam hodí proste. A tá, čo vyhrá, bude mať večerné randičko. Toto bude koniec partu 8, asi, hej, 8. A bye bye. No, dneska ešte part 9 by mal byť, možno aj part 10.